že o kráse sa nedá rozprávať? Tak sledujte podcast Estetista. 10-bodový podcast s najvyšším hodnotením z nákupných maniačok, tak ako to poznáte, ale v našom prípade to bude znamenať aj štruktúru, kde každú tému rozoberieme práve na 10 bodov. Julia, vítaj v Estetistovi, v spoločnosti všetkého krásneho, čo okolo nás je. A ty ako taká krásna bytosť, ktorá ma už sprevádza nejaký ten čas, kde sme sa stretli vlastne v nákupných maniačkách a odtedy som veľmi rád, že máme možnosť a príležitosti sa občas vidieť a som si musel vymyslieť aj príležitosť, aby som ťa dostal sem. A podľa mňa na úplne, že tému, ktorá ma baví a veľmi ma zaujíma práve cez tvoje oči, takže dnes ťa vyspovedám na tému oblečená, ale predsa nahá. Čo pre teba nahota v tvojom živote všetko znamená, alebo by mohla znamenať? Ďakujem v prvom rade za pozvanie, veľmi rada ťa vidím a takisto som veľmi rada, že sa môžeme stretnúť, lebo v našom rýchlom... Je to stále vzácnejšie? Áno, v tejto našej rýchlej dobe a v tom našom rýchlom živote myslím si, že je to veľmi vzácne, aj keď pri takejto príležitosti a je to ešte vzácnejšie. A čo sa týka náhoty, myslím si, že to je taká úžasná téma, ktorá sa dá poňať z hrozne veľa uhlov. To má toľko cestičiek, ktorými by sme sa mohli vydať a ja si myslím, že ja ich mám tiež za sebou veľa tých cestičiek. Preto si tu. Ktorými by sa dalo vydať, ale myslím si, že taká najaktuálnejšia pre mňa, keby som mala povedať, že tá téma je, tá najčistejšia náhota je pre mňa autentickosť. To, čo všetko pozhadzujeme zo seba, nie fyzického, ale zo všetkých tých vzorcov, naučených vecí, z rodiny, zo spoločnosti, zo školy, podedených vecí, všetko, keď to postupne zo seba zhadzujeme dole a v podstate sa tým liečime a potom, keď prídeme do takého bodu, do takej tej náhoty, kedy prídeme do stredu do seba a prídeme riešiť tam seba, čo je podľa mňa obrovská odvaha. To je neuveriteľná odvaha podľa mňa prísť sám do seba a naozaj sa skutočne pozrieť na seba, na takého nahého alebo na takú nahú. To som chcel presne povedať, že vlastne v takom praktickom svete, že čo myslíš, čo je ťažšie? Pozrieť sa sám na seba nahý v zrkadle, alebo výjsť nahý možno pred niekoho, či už sú to blízky, cudzí. Dnes je to veľmi populárne, taký ten nude look, že mnohé ženy nemajú problém ani na červený koberec nakračať skoro nahé alebo polonahé. Čo je podľa teba väčšia sila? Pozrieť sa na seba alebo ukázať sa? Každá aj tá sféra je podľa mňa veľmi zložitá a podľa mňa vôbec nie je jednoduchá aj na ten červený koberec sa postaviť, ale za ďalšie prísť do seba, dovnútra a tam sa pozerať na seba nahého a pozrieť sa na seba so všetkými tieňmi a nielen zraniteľnosť, lebo dneska sa preferuje, že áno, autentickosť a všetci sme zraniteľní a tak ďalej, ale pozrieť sa na to aj na tie naše zlé stránky, na tú temnotu, ktorú máme v sebe, pretože aj tá patrí do nášho života, pretože život je dualita, hej. Nemôže bez svetla, bez tmy, bez temnoty nemôže byť svetlo, takže priznať si všetky aj tieto tiene a prísť vlastne do takej celistvosti, to je obrovská odvaha. Nemáš pocit, že trošku tá história, celé ako to vlastne odievanie vzniklo, že tie základy niekde tam stále v sebe máme a trošku je teraz taký trend, ako keby sa možno aj vracať naspäť k takému tomu, ako sa ty nazvala pekne, autentickému, naturálnemu životu. Že veď kedysi sme behali nahý, potom postupne sa to nejako začalo riešiť. Ja, to je úplne ale úžasné, že vlastne nejak sa to začalo riešiť, že vlastne vzrod alebo vznik nejakej módy vlastne prišiel cez nejakú potrebu najprv sa zahalovať. Asi predpokladám, že to nebolo úplne o estetike, že to práve boli skôr také tie fyzikálne, praktické veci, lebo mi bola zima, alebo niečo. Nikdy asi nezistíme, že kedy to prišlo, že
sa nám to aj páči a to prišlo najprv, a to mňa ako šperkára veľmi baví, že vlastne prišlo to najprv cez rôzne ozdoby, tedy to neboli ešte šperky, ale rôzne amulety, rôzne symboly, ktoré mali pomôcť nejakému úspešnému lovu alebo nejakému rituálu a tak ďalej. To je mi veľmi blízke. Presne tak, preto som to vytiahol, že vlastne takto vznikli v podstate šperky, že to bolo označenie niekoho, nejakého vodcu, šamana alebo niekoho, kto mal tú moc a cez rôzne kamienky, kostičky, mušle, všetko možné, také, čo kedy sa dalo nájsť, tak vlastne takto sa začali v podstate v úvodzovkách tvoriť šperky a postupne cez tieto rituálne a symbolické kusy sa to vlastne vyštilizovalo až potom do nejakých vyslovene, že ozdôb. Lebo vlastne šperky je ozdoba. Tak toto je také celkom zaujímavé, že aj s tou náhotou to podľa mňa tak súvisí, že tie ozdoby... Celkovo podľa mňa tá náhota bola takým zrkadlom vždycky každej doby. Tá antika podľa mňa tam to bolo krásne, že to bolo také božské, úplne oslava krásy, hej, to holé, nahé telo. Potom bolo stredovek, tam to bolo úplne, že no tam sme všetko naobliekali. Áno, tam sa všetko naobliekalo. A postupne teraz to zase vyzliekame. Tak. Potom tá renesancia, to boli zase sochy, hej, krásne proste umenie, že naozaj každá tá doba, myslím si, že dnešná doba je, a tá nahota sa veľmi odráža pod filtrami nejakého toho marketingu, sociálnych sietí a tohoto všetkého. A ja si myslím, že hlavne je to každého úplne osobná vec a keď sa niekto chce vystaviť a chce byť nahý, tak je to úplne v poriadku. Kto nechce, tak nechce. A je tam podľa mňa jedine taký veľký rozdiel, že ten, kto sa aj odhalí nejakým spôsobom, tak či sa odhaluje takým tým prírodzeným, hej, že mu to robí dobre a možno sa tým lieči. Hej, nejaké tie blokády v sebe, tým dokáže vyliečiť, preliečiť, že to vlastne zvládla napríklad tá žena, hej, podľa mňa u žien je to zložitejšie ako u tých mužov, ale z druhej strany, keď je tam zase taký tlak, vieš, keď sa tá žena vyzlieka napríklad iba kvôli nejakej validácii alebo kvôli nejakej pozornosti napríklad od muža alebo tak to môže byť naopak pre ňu veľmi zraňujúce. A ponižujúce, lebo vlastne robí to z takého nie úplne čistého... Nie z toho, aby sa vlastne liečila, nie z toho, aby jej to robilo dobre, hej. Robí niečo proti svojej vôli, čiže zase si len robí ďalšie a ďalšie ránky na tej svojej dušičke a... Máš na to ty svoj nejaký recept, ako si ty prešla, možno taká tá tvoja premena, ale že tiež to asi vedie každému známe, že si zamakala na sebe, máš brutálnu postavičku, máš asi aj nejaké estetické úpravy, ktoré priznávaš, si nakoniec majiteľkou estetickej kliniky, takže tá tvoja cesta je niečo, že by si vedela povedať nejakej babe, ktorá možno teraz je niekde na začiatku tej tvojej cesty, že no moja, počúvaj takto. Každý máme úplne svoju cestu. Myslím si, že na to nie je žiadny recept, ale tým, že sa venujem terapiám a tým, že sa venujem vlastne klientom, pracujem s nimi práve v takýchto hĺbkach a riešime práve takéto zranenia, hej, jedno z tých, ktoré zväčša vznikajú v detstve. To zranenie je to, že nepáči sa mi moje telo, alebo niečo by som chcela inak, alebo je ten tlak toho okolia? Je to naozaj také, že dnes tie sociálne siete alebo možno ten kolektív, kde vznikajú? Samozrejme, a už teraz v dospelosti, sociálne siete a tak ďalej, ale úplne ten základ za mňa vzniká v detstve, kedy počúvame možno nejaké komentáre od maminky, od tatka, možno si to tí rodičia vôbec vtedy neuvedomovali, čo to v tej malej detskej hlavičke môže spôsobovať a vlastne čím si my vytvárame tie presvedčenia potom o sebe, hej, o sebe, ako vyzeráme, čo si o sebe vedieme, tie presvedčenia o tom živote, o tom, čo vlastne budeme aj v budúcnosti žiť, hej. Myslím si, že toto všetko vzniká okolo do tých 7 rokov, hej, celé to presvedčenie o tom, čo budeme si viesť o sebe a o živote. A tam sa vždycky aj s tými klientmi vraciame. A potom samozrejme od puberta, hej, deti bývajú veľakrát veľmi úprimné, hej, a to, čo počujú doma, tak potom to samozrejme posúvajú ďalej jedno s druhým. Takisto každý už s niečím aj do tej školy prišiel s nejakými tými ránkami, takže ono sa to odráža, možno niekomu sa ten rodič toľko nevenuje a potrebuje to dieťa práve pozornosť a
Tým, že aj tie detičky samozrejme možno doma nemajú dostatok pozornosti, hej, že rodičia sa im možno toľko nevenujú, alebo majú doma možno nejaké problémy tí rodičia, hej, tí deti to počujú a chcú nejakým spôsobom pozornosť alebo možno lásku. A práve tieto detičky, ktoré takisto to nemajú doma úplne OK, čo si samozrejme veľakrát rodičia neuvedomujú, my si to neuvedomujeme, ani tí deti, hej, tak práve tým, že robia možno niekomu zle, alebo práve poukazujú na nejaké tie výnimočné, hej, v úvodzovkách proste nejaké nedostatky tých druhých alebo na tých svojich spolužiakov a práve takto chcú tú pozornosť pritiahnuť práve na seba, hej. Že aj ten, ktorý v podstate robí zle, tak takisto to nie je len tak z ničoho nič, že by bol zlý, hej. Či to je dospelý človek, alebo to je dieťa, ale je to práve skrz tie svoje zranenia a skrz nejaké tie boliestky, ktoré prežíval možno v detstve alebo aj potom v dospelosti. Kedy je to odhalenie liečivé a kedy je rizikové? Že kde je tá hranica, že ma to lieči, že si zamakám a proste to telo proste ukážem, a kde to už začína byť také rizikové, že mi to môže opäť ublížiť? Ja som takisto mala veľa tých zranení z detstva, čo sa týkalo váhy a podobne a po porode som bola aj hodne buclatá, takže som mala také, že krivky väčšie, erici, ecici, hej. Tak to má byť. Ale nevnímala som to nikdy a už ako dieťa som nevnímala seba a svoju v podstate postavu. Pritom som bola veľmi krásne dievčatko, hej. A nebola som tučná vôbec, ale už vtedy som to vnímala a mala som vlastne zle zaobalené celú túto vlastne toto povrchové vnímanie, hej. Škatulkovanie a cítila som sa tučná a cítila som sa odsokovaná. Aj som si veľa skrz toho vytrpela. To som prešla, niekoľkokrát som sa pomaly dostala do anorexie, tak som sa vyhľadovala, že som skončila aj v nemocnici. Práve toto ma viedlo aj po tom pôrode k tomu, že zamakať na tom svojom tele nikto ma neučil. Ja som dlho prechádzala týmto všetkým, hej. Vyskúšala som všetky možné diety, všetky možné proste, čo sa dalo, hej. A až potom v podstate som prišla k tomu, že teda naozaj treba sa hýbať, treba niečo so sebou robiť a najskôr som to tiež brala také prvotné ako formovanie tej postavy, hej, niečo robenie vlastne so sebou. Prišlo to k tomu bodu, kedy som si povedala, že keď som začala cvičiť, že ja to tak vymakám, že ja sa postavím raz na pódium a ja to proste vyhrám, hej. A ono sa tak v podstate aj stalo. Ty hej. si to dala. Dala som aj majstrovstvá sveta a bolo to úžasné, bola to krásna cesta, takisto to bola cesta, ktorá ma učila nielen akože formovala telo, hej, ale učila som sa v podstate stravovať, učila som sa, čo mi robí dobre, čo mi robí zle, učila som sa cvičiť, učila som sa byť konzistentná, maximálne konzistentná, hej, vytrvalosť proste tam a fokusovať hlavu, hej, a zvládnuť proste všetky tie veci okolo toho. To je takisto veľká odvaha a každému fitnessákovi za mňa klobúk dole, pretože je to naozaj že drina. Vydržať toto všetko aj popri práci, popri rodine a tak ďalej. Ale aj tak som prišla na to, že to bola len časť tej mojej cesty, kedy som prišla a už všetko bolo super, tip-top, postava ako socha. Kedy prišiel ten moment, že si kľudne išla možno nejakých obtiahnutých oblečkách? Nemala si, hej? Nemala nikdy problém. S týmto sa mi akože aj moja sestra mi vždy rozprávala, že ako je možné, to už mi od detstva ináč rozprávala. Že legíny boli tvoje kamarátky, hej? Áno, že ty nikdy nemáš problém sa proste vyzliecť, že ja som nemala problém sa aj do naha vyzliecť v saune alebo takto. Ja som tú nahotu brala nejako tak, akože, čo sa týka takejto nahoty, akože úplne prirodzenú. Naozaj, že toto mi nebolo, vždycky som rada nosila krásne oblečenie, ženské, výstrihy proste, aj sexy a tak. A bolo mi vždycky aj v podstate úplne jedno, že čo si o tom kto myslí, hej. Toto ma zaujíma. Naozaj? Naozaj to bolo tak? Áno. Tam si išla s tým svojím presvedčením, že ja sa páčim sama sebe. Áno, jasné. Samozrejme, keď som bola buclatejšia, tak zajedno som ani nikam nechodila, pretože som stále iba pracovala, bola som doma s dieťaťom. Popri dieťati som minimálne 10 alebo 12 hodín denne pracovala.
Hej, čiže sme sa s mužom striedali a boli sme radi, že existujeme a že teda zvládame celý ten manažment okolo práce, dieťaťa a všetkého tohoto. A keď si spomenula toho muža, tu sa mi tíska otázka, ktorú sme tak trošku načali v tej histórii, že myslíš, že ešte má v dnešnej dobe zmysel, aby žena takto možno sa vymakala, alebo možno aj nevymakala, ale že ukázala to telo možno aj práve cez tú nahotu. A to je jedno teda, či je oblečená a proste v nejakých, povedzme, že minimalistických šatách, ktoré viac odhalujú ako skrývajú, že proste priznáva tie svoje krivky, lebo nemusí to byť len dokonalá postava, môže byť akákoľvek. Ja mám teraz o mnoho radšej také šaty, ktoré sú práve že také plápolajúce, obtiahnu, hej, mne vôbec nevadí, že sú vidieť bradavky alebo niečo. Je napríklad holý chrbát, ale sú celé voľné. Iba keď tak ideš, tak krásne sa možno obtrú o tie krivky. Taká tá aura okolo teba. Máš aj nejakú inšpiráciu, niekoho, koho sleduje, že sa ti páči práve, bo dnes naozaj vo svete nude look je veľmi populárny aj medzi známymi rôznymi celebritami alebo instagramovými hviezdami. Máš niekoho, koho sleduješ vyslovene kvôli tomu, že sa ti páči ten štýl toho odhaleného obliekania? Vieš čo, ja som také svojská. Ja som vždycky si aj obliekanie, aj všetko robila podľa seba. Veľakrát som prišla na to, že po 4-5 rokoch veci, ktoré som išla už posúvať ďalej, tak práve prišli do módy. Takže ja som taká svojská v tomto a naozaj, že celkovo aj práve tieto hviezdy, aj to, čo vidím to aj pri našom synovi, hej, aj pri tých deťoch okolo a Kuberťáko, ako ich naozaj tieto hviezdy aj veľakrát ovplyvňujú. Veľakrát je to naozaj z toho dobrého smeru, hej, že ich motivujú, hej, motivujú ich k zdravotnému životnému štýlu, motivujú ich k správnej stráve, motivujú ich k cvičeniu, hej, k nejakej tej psychohygiene, k tomu, aby mali nejakú rutínu, návyky a podobne. A na druhej strane veľakrát je to úplne zlá motivácia, hej, že sú tam veľký tlak im to vytvára, hej, príliš chudé dievčatá, pozužované pásy, vyfejzapované fotky a podobne. Takže myslím si, že z tej druhej stránky to nie je úplne easy ani pre tých našich mladých tínedžerov, alebo aj pre tie deti, ktoré budú práve tínedžeri a prichádzajú do toho kontaktu aj s tými sociálnymi sieťami, pretože tomu sa myslím si, že vyhnúť nedá, okrem toho, že by si zobral ten telefón, hej, mobilný. Myslíš, že je tu cesta ukazovať aj tie nedokonalé postavy v takýchto, povedzme, odhalených outfitoch alebo obtiahnutých? Je to cesta? Lebo niektoré značky to začali robiť, že majú aj figuríny v nejakých takých neštandardných veľkostiach. Akože poznám aj ženy, ktoré sú krásne, krv a mlieko, plno štíhle jedno s druhým, že my, čo sa držíme nejakých možno tých nastavených štandardov, ktoré nám možno ten marketing podsúva, hej, dáva, to je naozaj akože iba taká malá schránka, podľa mňa 90% ľuďom sa páči úplne niečo iné. A máš pocit, že sex ešte stále predáva? Sex predával vždycky a podľa mňa vždycky aj bude predávať, ale takisto akože úplne sa na tieto veci dokáže človek pozrieť úplne z iného smeru. Vôbec to nemusí byť sex ako niečo hanebné alebo tak, pretože je to naša súčasť celej histórie, hej, bez toho by sme tu neboli. A mať tú správnu sexuálnu energiu, ktorú dosiahneme práve o tom, čo sme rozprávali na začiatku, keď na sebe pracujeme a naozaj prídeme sami do seba a príjmeme sa celého taký, aký sme, tam prídeme v podstate do takej tej úplnej celistvosti a prídeme aj práve na to, že dokážeme mať v sebe okrem tej životnej energie, ešte ju dokážeme tak zvyšiť nejakou to sexuálnou energiou. Je to pre mňa, to je najliečivejšia a najsilnejšia energia, ktorá môže byť a priniesie sa najrýchlejšie lieči, ale že úplne všetko. Ale patrí to aj na také, akože, povedzme, že do spoločnosti? Je rozdiel myslím si, že sexualita a sexualita. Keď ide žena podľa mňa vábivo, proste tá sexualita musí byť cítiť znútra. Takisto, jak tá energia musí byť cítiť znútra. Môže byť nádherný, krásny pohár zvonku, najviac kryštálový, proste najdrahší, ale keď je prázdny znútra, tak to je úplne jedno. Stále sa k tomu vraciam, pretože ak pracujem s ľuďmi, tak dochádzam na to, že my ľudia sa vôbec nepoznáme. A my sa ani nedokážeme vlastne spoznávať, pretože my nevieme ako.
A keď prídeme do takého bodu, lebo keď sa opýtam napríklad ľudí, že aké máme emócie, čo to v nás spôsobuje a tak, rôzne proste situácie, napríklad, že mám nervy aj veľakrát na manžela, hej. Myslím si, že každému sa to stane v každom vzťahu. Alebo aj mamičky na deti a teraz človek sa snaží nejako riešiť tú situáciu, ale vzadu niekde v hlave proste prechádza, že by som ho asi zabila. Hej, a teraz sa človek toho zlakne až, že preboha, že to nemôžem ani povedať, hej. Ale práve tam prichádza tá nahota, tá autentickosť a tá celistvosť, že si vlastne človek prizná, že vie byť aj taký jedovatý, hej, ale že viem byť aj taká svinia manipulatívna, alebo ja neviem, lenivá, hej, a že si vlastne prizná aj takúto vlastnosť, že takéto emócie cíti nejaká babka alebo pradetko, boli nejaký sekeres, hej, alebo nejaký tyran, hej, alebo niekto, kto ubližoval napríklad tomu partnerovi alebo podobne. A práve odtiaľ prichádzajú všetky tieto emócie, ktoré možno človek cíti, a to, že má aj takúto vlastnosť, neznamená, že ho to musí definovať. A práve to, že si vlastne priznáme a zvedomíme už len to, že máme takéto emócie, hej, a že dokážeme byť, alebo že by sme dokázali možno byť takýto, už len to zvedomenie vlastne tým, že niečo nevytláčame od seba, hej, neodtláčame a že to príjmeme za svoje, tak už sa to vlastne rozplýva, hej, a tým v podstate aj nám sa uľavuje. A tým pádom už vôbec vlastne prídeme na to, že vlastne ani nechcem toho môže zabiť. Hej. A vlastne ani taká nie som, hej, že sa to rozplynie. Ale práve toto, že naozaj sa spoznávať, že máme aj tie dobré, aj tie zlé vlastnosti, hej, že naozaj z tej tmy vychádza práve to svetlo a prichádzam na to aj u mojich kolegov a podobne, že niektorí ľudia sa tvária, a takisto aj je to na tých sociálnych sieťach, hej, že je to tam všetko úžasné, že je to tam všetko dokonalé. Práve toto robí ten zlý obraz aj pre tie naše deti, hej. Ale samozrejme aj pre ženy, aj pre mužov, že je to veľký tlak potom pre nich, lebo keď sa im doma niečo deje, tak potom sú z toho zrútení, že preboha, prečo to u mňa tak nefunguje. Alebo aj čo sa týka diét a podobne, hej, že propagujú rôzne diety, rôzne hovadiny. Ja som si tým prešla. Hej, čiže viem, o čom to je, viem, ako sa tí ľudia cítia, viem, ako sa tie ženy cítia, keď na nich to potom nefunguje. Hej, a myslí si potom, že vlastne ja som úplne a myslí si vlastne, že ja som úplne neschopná, hej, pretože na všetkých to funguje, na internete, na TikToku a na mňa vôbec. Hej, čiže že som v podstate zbytočná. Áno, lebo podľahnú opäť tomu marketingu a tomu šme, že tam je to všetko urobené tak, aby to fungovalo, aby to vyzeralo krásne. A keby som sa ťa spýtal poslednú otázku, takú povedzme trošku tak spirituálnu energiu, keby si dala dokopy a mala by si teraz byť trošku takou vedmou a predpovedať, že čo si myslíš, ako to s tou nahotou pôjde ďalej, že budeme chcieť v najbližších dekádach sa viacej odhalovať, lebo neviem, či sa ešte dá viacej ako teraz. Neviem. Alebo naopak, alebo príde opäť také trošku to v úvodzovkách temné obdobie a že začneme sa zase skôr skrývať aj za to oblečenie a stavať si nejaké takéto ochranné štíty. Ako vidíš budúcnosť? Tiež to vidím z takých dvoch smerov a z toho takého fyzického to vidím tak, že naozaj aj tie sociálne siete, marketing a všetko toto AI a podobne ide už a zachádza do takých vecí, že ja neviem, že či sa to dá ísť, hej. Už sú rôzne fejkové profily, kde ženy vlastne nemajú problém, keď to nie je, hej, reálny človek, tak tá nahota, teraz vidím na sociálnych sieťach, akože ja keď som bola, kedy si dala trička, boli mi vidieť bradavky, alebo mi presvítali náhodou. Halo? Tak Ježišmaria, to bolo halo, Švehlová bola všade, hej, pomaly na titulke a katastrofa z toho bola, hej. Ale dneska už dievčatá, vidím to aj v posilke práve, že nenosia normálne nohavičky a majú obtiahnuté legíny, hej, a neviem, ako to tak správne nazvať. Všetko im vidno? No, Každý, ja hovorím, že to každý chlpok obkreslí. tam už by to mohlo, No. hej, akože ísť teraz posledné roky sú veľmi moderné a štýlové aj priesvitné šaty, hej, iba s jemnými zahaleniami, čo teda akože aj mne sa veľmi samozrejme páči, ale neviem, že kam by to mohlo ešte smerovať. A na druhej strane
si myslím, že skôr sa budeme viacej a viacej zahalovať práve pred týmto a z druhej strany sa budeme mentálne a energeticky viacej odhalovať. A práve celá tá doba aj všetko smeruje k tomu, aby sme naozaj na sebe pracovali, ale v tých väčších hĺbkach nie iba takto povrchovo, ale práve v tých hĺbkach, aby sme sa spoznávali. A myslím si, že je to úžasné, pretože ten život je o mnoho krajší a plnohodnotnejší. Pretože tým, ako sa spoznávame a venujeme sami sebe, pretože dokážeme venovať čas všetkému. Vidím pri tých ľuďoch, a vy, aj sama pri sebe samozrejme, hej, že dokázala som rodine sa venovať, práci, synovi, manželovi, kamarátkam, proste všetkým na svete, hej, dokázal som cvičiť, strávu, všetko som dokázal, do lesa chodiť a tak, ale sadnúť si a naozaj, že venovať sa do tých hlbok sebe je o mnoho také, ja neviem, prečo sa tomu akože bránime, že či sa bojíme spoznať sa. Ďakujem, že si priniesla aj takýto pohľad na možno to nahé obliekanie, že si odhalila kúsok seba. Svoje telo nám ukazuješ, alebo teda vystavuješ na obdiv. Je za ním veľmi krásny a hodnotný príbeh. Takže ďakujem ešte raz, že si prijala pozvanie, že si sa stala súčasťou estetistu a verím tomu, že tvoj život máš pevne v rukách a budeš si ho užívať tak, ako aj doteraz. Prajem ti všetko dobré. A ešte mám pre teba aj takýto. Ďakujem krásne. Krásny darček od Institut Enstederm. Ty si naozaj náročná o starostlivosť, o seba a o svoje krásne telo, takže verím tomu, že toto uživíš a bude to hodnotným kúskom tvojej starostlivosti a prajem ti ešte raz všetko dobré. Ďakujem krásne za pozvanie, bol to veľmi krásny rozhovor za mňa, aj krásnu tému si vybral a dúfam, že sa čoskoro uvidíme aj mimo. A ja tu mám takisto pre teba niečo. Vianoce. Energetickú sviečku na čistenie. Anielské sviečky, krásne. Máš takisto aj nakalibrovanú. Wow, ďakujem krásne. Ďakujem krásne aj ja. Bianka, vítaj. Myslím, že si v také nejakej životnej etape, kde okolo teba naozaj vznikol taký hype, ktorý si teda tak trošku privolala a trošku okolo seba vybudovala. Nemusím ťa predstavovať, si teda veľmi známou influencerkou, aktuálne aj na obrazovkách televízie. Čo na to hovoríš trošku takto s odstupom času, čo sa ti vlastne podarilo okolo seba vyrobiť? Takto si to predstavovala? V prvom rade ďakujem za pozvanie a teda čo sa týka nejakého hypu alebo práce, ktorú robím, v pláne som to nemala, ale rozhodne som k tomu inklinovala asi od mladého veku byť videná. Takže mňa celkovo táto práca alebo prostredie, v ktorom sa nachádzam, mne to vyhovuje a mám to rada. A hype, ktorý sa deje, je niekedy aj prirodzený, lebo nevždy tomu treba veľa. Akože naposledy toho teda bolo veľa a bolo to aj cielené a bolo to cielene kontroverzné, ale niekedy ani nemusím niečo robiť vyslovene, že si to vyžadujem, aby bolo o tom vedieť alebo vidieť. Veľmi pekne si to vlastne pomenovala, že si rada videná. To je asi alfa omega v podstate aj tvojho fungovania dnes. A to tak celkom aj súvisí s dnešnou našou témou, kde riešime v podstate nahotu teda takú tú zdieľanú. Čo je pre teba tou motiváciou, alebo či máš nejako v sebe zreflektované, že odkiaľ to pramení, takéto chcieť byť videná a chcieť možno vzdielať samu seba so svetom, že či je to naozaj, že také, že to tvoje sebavedomie, že si uzrozumená sama so sebou, alebo naopak potrebuješ ako keby ten obdiv a tú spätnú väzbu od tých ostatných? Tak v prvom rade to nebola kompletná nahota, lebo možno, že diváci nevedia, alebo tí, ktorí to nechcú priznať, že som sa k tomu niekoľkokrát vyjadrovala, že to nebola teda kompletná nahota, keďže som pracovala s profesionálnym tímom, aj slovenským známym návrhárom, aj maskerom. Celkovo celý ten tím, ktorý sa na tom podielal, je naozaj na vysokej úrovni na Slovensku a fungujú roky a pracujú na naozaj uznávaných reláciách aj. A dali ma dokopy, alebo do podoby, ktorá iba vyzerá ako nahá.
Ale teda áno, cieľom bolo prísť nahá. Bola to z časti taká hra, taký očný klam, že akože chcem vyzerať nahá, ale reálne nechcem, aby boli reálne moje najintimnejšie partie byť viditeľné, hej. To, že už potom médiá keby vyblúrovali všetky tie časti, vytvára dojem v ľuďoch, že to naozaj nahé je. Ale samozrejme to nikomu neberiem, pointa bola prísť nahá. A postavila som sa k tomu tak, že v prvom rade som chcela urobiť rozruch a marketingový ťah okolo vlastne našej relácie, čo sa mi podarilo, pretože málo kto urobí až takto veľký marketing a hype okolo niečoho a naozaj treba urobiť niečo veľmi výrazné a niečo, čo neurobí každý. Neurobí každý, teraz si mi trošku nahrala na smeč to, že to bolo inšpirované niekým iným, alebo vlastne veľmi podobným výstupom, s tým si ako OK, alebo by si to teraz urobila možno inak. A mrzí ťa, že na Slovensku to bolo tak trošku ako keby skritizované, že veď ona iba urobila niečo, čo už urobil niekto iný? Mne vo všeobecnosti neprekáža hejt, že nejak so mnou nerezonuje, takže a hlavne, keď viete, čo idete robiť, za akým účelom, tak už potom to, že dostanete na to reakciu, s akou ste rátali, tak ja som z toho není nejaká prekvapená, že som dostala takéto reakcie. Je dôležité. Sme na Slovensku, veľa vecí nie je pochopených. A ešte som aj veľmi tolerantná a ja keby rešpektujem to, že ľudia môžu mať rôzne názory, takže tie im určite neberiem a preto som sa ja k tomu nejak veľmi ani útočne nepostavila, že by som teraz sa potrebovala strašne obhajovať štýlom, že by som sa priečila. Že proste ja viem, prečo som to robila, viem, že to bude kontroverzné, viem, že to bude riešené a neľutujem, že som prišla ako Bianka Cenzory. Myslím si, že ma veľmi dobre napodobnili. Vyslovene to mal byť jej stand. Je to o nej, nie o jej partnerovi, ale o nej to bolo. Takže neľutujem to. Ďalší pohľad, ktorý na to mám, predstavme si, že to urobí niekto iný. Že som to není ja, ale použijem dobrý príklad, ktorý som už dneska aj spomínala, že by to urobila napríklad Dara Rollins. Ako by to bolo vzané? Všetci by tlieskali. Máš taký pocit, áno, že by to tak dopadlo? Áno. Má krásnu postavu, môže to dovoliť. Ona je v podstate tiež dobrým príkladom na taký ten nude look, ktorý vlastne, o ktorom sa tu dnes v podstate aj rozprávame. Ona je tiež veľmi výrazná a tiež veľmi sexy. Ona keby to urobí, možno by nebol až takýto veľký hejt. Som proste použila, lebo keď sa povie niekto známy a talentovaný na Slovensku s krásnou postavou, neviem, proste ma napadla aj Andrea Verešová napríklad, hej, že tiež by som ju použila ako príklad. Nemyslím si, že by schytali až toľko veľa hejtu, len možno, že voči mne majú ľudia iný postoj a vytvorenú nejakú svoju... Už majú na mňa nejaký názor. Vieš, čo by som práve povedal možno presne naopak, že tým, že ťa ešte nepoznajú, tak si možno viac dovolia. Vieš, lebo im prídeš taká vzdialenejšia cudzá, kto to je a prečo to robí a na čo to robí a idú do toho hejtu a do tej kritiky. Vieš, tá Dara alebo tá Andrea, to sú naozaj dobré príklady. Už zbudzujú trošku taký rešpekt, lebo už ich poznáš, už vieš, že sú tu na scéne, vieš, čo robia, takže aj to dekórum trošku sa zachováva. To je pravda. A ty si odhalená, ty si nahá vlastne v tom svojom ako keby nevedomí, alebo teda nevedomí tých ľudí na Slovensku, ktorí ťa nepoznali doteraz. Ďakujem za tento pohľad, lebo takto som to nevnímala. Že toto je podľa mňa to, prečo si dovolia byť kritickejší. Možno áno. Lebo ty si naozaj prišla nahá, nie len to, že si bola viac menej vyzlečená, alebo že si mala neviditeľné šaty, nazvime ich tak trošku básnicky. Áno, ale ty si prišla aj nahá sama so sebou. S kožou na trh. Presne tak, že ty si sa naozaj tam postavila a kto ste bez viny, hoďte kameňom. Máš pocit, že vo svete sú takéto, nazvime to, výstupy alebo počiny, keď sa nejaké naozaj známe tváre objavia. Naozaj nude look je veľmi populárne aj na červených kobercoch. Že na molách. Aj na molách. Aj najväčšie. Všade. Že máš pocit, že je to inak prijímané? No najväčšie a najznámejšie, najluxusnejšie značky majú naozaj častokrát svoje modelky na molách hore bez alebo v priesvitnom a častokrát sa tam odhalujú intimné partie tých žien a je to brané umelecky. A toto malo byť tiež vzaté umelecky. Boris Hanečka mi šil tie šaty, Vladovít Gruber robil na mne jak masker.
Tomáš vydá make-up, Mirka mi robila vlasy, že to sú naozaj ľudia, ktorí... Hviezdny tím. To naozaj sú ľudia, ktorí vedia, čo robia a robili veľa projektov. Takže to naozaj nebolo teraz búchané zo dňa na deň, my sme to dlho plánovali. Takže je to zvláštne a zároveň ma to neprekvapuje, že naozaj vo svete je to úplne ináč brané. Ja som neraz videla herečky, modelky, rôzne osobnosti na červenom koberci, čo teda akože ináč vyzerá tá akcia, jak táto u nás, ktoré prišli naozaj akože veľmi, veľmi odhalené. Áno, je to naozaj ešte stále taký veľký trend, by som to nazval. Napriek tomu, že v podstate takými pioniermi alebo lastovičkami v takomto naozaj veľmi sporo odetom objavení sa na červenom koberci sa udiali naozaj že desiatky rokov dozadu. Cher je vlastne priekopníčkou, ktorá naozaj chodila pomaly v bikinách veľmi takých priehľadných. A to si zoberme, že je 50 rokov nazad. Presne tak. To je jak môj výstup teraz, 2025, ako na nejakej krivke alebo na váhy, keď si to položíme, tak to vtedy muselo byť neskutočne kontroverzné. To áno, veď dodnes sú to ikonické looky, a hlavne taký ten jej čierny, ak si pamätáš, s tým perím, takouto veľkou takým diadémom, alebo čo to malo na hlave, tak to sú naozaj, že v nejakých dejinách módy to budú určite tie ikonické outfity, ale v podstate áno, ako si jej povedala, že určite Madonna, ktorá prišla, by som povedala, že až s takouto sexuálnou a sexualizujúcou energiou, toho oblečenia nemala na sebe veľa, samozrejme vtedy to patrilo práve k tomu jej imidžu, ale potom nakoniec aj nejaká Britney Spears, čo si tak pamätám, tiež také úplne priehľadné oblečka, bodyčka. Je ich naozaj veľa, akože môžeme menovať do zajtra, ktoré urobili niečo podobné. Naozaj máme nie len teda v dnešných časoch, ale aj v desiatky rokov dozadu naozaj niekoľko príkladov a práve takých by som povedal ikonických, ktoré urobili nejaký zlom, kde to celé sa začalo meniť, lebo vlastne tak ako sa postupne skracovala dĺžka sukien, čo nebolo úplne samozrejmosť, odhalovanie nôh, stále hlbšie dekolty, tak naozaj to prišlo až na túto je podľa mňa taký pekný príklad. Určite si vieš vybaviť J.Lo, Jennifer Lopez v takých tých zelených šatách, ak sa to dá tak nazvať, kde naozaj ten dekolt je úplne maximalistický a rozparok je maximalistický. Keď už sa bavíme o takýchto extrémoch pre niekoho, kto to možno nevníma umeleckým smerom, ja si myslím, že aj v tomto sú rozdiely, lebo ani ja nesúhlasím so všetkým, čo sa týka nejakej nahoty a sexuality a podobných vecí. Ani ja sa so všetkým takýmto nestotožňujem. Že aj ja mám nejaké hranice, hej, a myslím si, že taký veľmi laický a veľmi jednoduchý príklad by som uviedla, že není fotka v plavkách alebo v spodnom prádle ako fotka v spodnom prádle. Napríklad doma v kúpeľni, pri produktoch, v uterákoch, na sušičke, ozrkadlo odfotená na telefón, ako v ateliéri s profesionálnym fotografom v štúdiu a s dokonalým make-upom. To asi sa dá iba súhlasiť s tebou. A načala si celkom peknú vlastne takú linku, že teraz sme sa bavili viac menej aj o tom tvojom výstupe alebo svetových celebritách, ktoré sa objavujú takto na nejakých koncertoch alebo červených kobercoch na najrôznejších top eventoch. Čo nahota alebo také tie naozaj veľmi obkresľujúce outfity v bežnom živote? Ja to robím tak, že veľmi málo kedy zvolím aj. Lebo mať aj veľký výstrih alebo veľmi výrazný top a aj extra krátku sukňu je už také, že dobre na Miami do klubu. Ale tam, na tvoje narodeniny. Tam áno. Tam som došla, mala som minulý rok, na moje narodeniny som mala, to bol august a bolo naozaj 35 stupňov, taký plavkový vrch a mini sukňu. Ale bola téma, splnila som svoj dress code a hlavne bola to moja oslava. Ja som si určovala vlastne všetko a ako by splňalo toto a bola som tam v okruhu 30 ľudí. Až na to, že to videli tí ostatní. Áno, ale ísť takto by som nešla v tú dobu von. Teraz už mám iný názor na veľa vecí, ale nesnažím sa to nejak korigovať, že keď už mám nejaký že korzet alebo výrazný, veľmi výrazný top a dajme tomu, že výstrih, tak sa to snažím doladiť dolu. Aby
som mala napríklad rifle dlhé alebo tak. To vlastne si urobila ten druhý outfit, ktorý si mala na tej jojkarskej party, s ktorou sme začali v podstate. Áno, to bol tak tam tiež si mala ten taký naozaj... korzet od Borisa Hanečku. Presne tak, veľmi výrazný, taký opulentný až korzet, ale k tomu si mala normálne nejaké baggy jeansy. Áno, že snažila som sa, pretože dress code bol streetwear, takže snažila som sa držať toho Borisa Hanečku, takže som si dala na mieru od neho urobiť korzet, ktorý bol tak trošku Jean-Paul Gaultier. Taký narýchlo, za 4 dní som ho uprosila. Aký Jean-Paul Gaultier? To bol Hanečka. Áno, ale on to tak nazval. Tak som si to dovolila povedať, lebo to bol, že... Sorry, Boris. Áno, to on povedal, to by som si nedovolila. Ale že on to tak teda nazval, že naozaj rýchlo pečený Gaultier a... vyzeral nádherne ten korzet, to bol na mieru šitý na mňa, lebo on má vlastne môj trup odliaty v štúdiu a doladila som k tomu vlastne rifle, lebo bola taká téma. Ten outfit ti môžem naozaj pochváliť, lebo ten bol podľa mňa veľmi vydarený. A to bol presne podľa mňa taký ten zdravý balans, že presne, že bola aj sexy, bola si aj odhalená, ale zároveň to celé pôsobilo veľmi rafinovane a veľmi presvedčivo a veľmi módne. Takže to bol taký veľmi pekný statement pre mňa. Čo by si odkázala alebo povedala teraz mladým dievčatám, ktorí by možno chceli aj teba napodobniť, že keď sa postavia do toho zrkadla, že čo tam majú vidieť, čo majú na sebe mať rady a čo majú tak prijať, aby to išlo naozaj tak znútra a tá nahota bola takou ako keby tou ženskou súčasťou ich. V prvom rade nech nikoho nenapodobňujú, aby sa... Zapáčili? Áno. Ja som to urobila vyslovene, účelovo v rámci mojej práci a vybrala som si práve Bianku, kvôli tomu, že ja som Bianka, tak to ešte nejak tak korešpondovalo. Ale čo sa týka mladých báb, tak v prvom rade aby si udržiavali to telo zdravé. Takže dbali na to zvnútra, starali sa naozaj o tú telesnú schránku, predsa len oni v nej žijú. Takže aby sa o seba starali, aby mali vyváženú stravu, aby vykonávali nejaký šport a hlavne naozaj nech sa nechajú šikanovať od druhých ľudí. Možno som prehnala výraz šikana, ale pre niekoho to až môže tak byť. Keď dostane rôzne poznámky, nežiadané, nevyžiadané rady a podobne, hej, že žien sa to vie veľmi dotknúť. Ja som mala ten nie minulý vzťah, ale predminulý prísneho partnera, ktorý určite to myslel veľmi dobre, ale na mňa to malo až opačný efekt niekedy, že chcel možno nech ešte viacej cvičím, ešte viac na sebe makám. Mal som 50 kg, vyvážene som sa stravovala, často som cvičila, ale nemalo to želaný efekt, lebo práve, že mi vytváral stresový hormón, že som bola pod takým tlakom a nebola som úplne so sebou spokojná, pretože... Si sa videla jeho očami. Áno, asi tak si to povedal za mňa, ďakujem. Takže určite to nemyslel zle, len teda zlou formou mi to podal a necítila som sa sebavedomo absolútne. Potom som začala nejak na tom akože pracovať, zamýšľať sa nad tým a teraz môžem povedať, že asi som aj preto toto urobila, že som vyšla s kožou na trh, lebo som to tak cítila. Možno si aj prekročila svoj tieň vlastný, keď hovoríš, že aj ty máš takýto zážitok nejakého tlaku. Tak je to... niekoľkoročného. To, čo som spravila, neľutujem, pretože hovorím, je to nejaká súčasť mojej práce, predsa len sme v nejakom showbiznise, takže zase takéto veci nie sú v showbiznise nejaké ojedinelé, a sú šokantné. No. Určite tým mladým babám by som chcela odkázať, aby sa zaujímali o svoje zdravie a aby si určite nenechali aby si nenechali zatieniť tú myseľ tými negatívnymi poznámkami, ale aby aj oni chceli pre seba a pre svoje telo to najlepšie. Ešte by som rada dodala, pretože mám na to rôzne pohľady a toto je jeden z nich, keďže sa na to nepozerám negatívne, tak odjak živa bolo ženské telo brané ako telo bohyne, hej, Venuša, že je to magický stroj, veď odtiaľ to vychádza každý jeden z nás, veď to je zázrak, že zo ženského tela jedine vyjde proste ľudská bytosť, veď to je nádherné. Takže ľudia ho častokrát osočujú, ale neuvedomujú si, že to ženské telo je fakt, že zázračné. Je zázračné a iba tak možno popravím trošku, že
je to síce stroj na život, ale nie je to stroj, ktorý sa dá opraviť a ktorý sa dá nejakým spôsobom, dať do nejakých ideálnych proporcií, tak ako nám možno módny diktát tu roky do hlav vtlkal, že 90, 60, 90. Nie je to také jednoduché, nie každému sa to hodí a proste naozaj to ženské telo je jedinečné, každé jedno. A netreba možno sa snažiť ako keby na silu vtesnať do nejakého kánonu. Alebo do to je pekné. Toto je pekný message pre mladé baby, pretože častokrát vidia falošnú dokonalosť. To som sa ešte na to chcel spýtať nakoniec, že do akej miery vlastne tie sociálne médiá si myslíš, že budú mať túto moc, ktorú dnes majú, evidentne, o tom asi nemusíme diskutovať, ovplyvňovať práve to nazeranie sa na ten ženský ideál krásy alebo na tú ženskosť ako takú, že či možno aj teraz nástupom opäť nejakého upgradeu technológií ako AI a podobné. Že je strašidelné. No, že či nesmerujeme k tomu, ja som si to tak pomenoval, že je to stále, bude to menej látky a viacej pixelov, lebo za chvíľku mám pocit, že už tie ženy nebudú musieť chodiť holé, aby zaujali, ale že už to budú robiť vlastne nejaké úplne vymyslené bytosti, ktoré nebudú reálne. Sem sa bojím dostať. Toto som chcel vedieť, života. Že ako ty práve osoba, ktorá si na tých sociálnych sieťach a pracuješ s týmito technológiami, ako to na teba toto vplýva? Paradoxne som v reálnom živote, ja keď som s niekým, ja sa minimum venujem telefónu. To naozaj môžu dosvedčiť všetci okolo mňa, moje kamošky, keď s nimi sedím na večeri, môj priateľ, ja sa veľmi málo kedy chytím telefónu, takže som zriedkavo na ňom. Stále žijem reálny život a vážim si akéby aj prítomný okamih. A to, čo sa deje, že sme sa posunuli technologicky, podľa mňa z časti zachádzame do takých sfér, ktoré sú mi není až také sympatické, čo sa týka toho AI, lebo sa to naozaj môže veľmi nevhodne použiť. Veľmi nevhodne. A čo sa týka keby aj tej ženskej krásy alebo prezentácie tej prehnanej dokonalosti, lebo dobre, každý sa chce o seba starať, tak trošku sa doťukne v nejakej rozumnej miere, ale už takéto fakt zachádzanie do nejakej pomyselnej dokonalosti, lebo čo je dokonalosť, to je pre každého niečo iné, tak myslím si, že není to úplne až také benefitujúce pre tie mladé baby, ktoré nemajú buď možnosti, alebo nesledujú možno niekoho až tak reálneho. Že sledujú fakt vykonštruované osoby alebo niekoho, kto sa snaží o tú dokonalosť. No to není úplne dobré pre ne. Presne, lebo čo je to dokonalosť, to by sme mohli polemizovať na ďalšiu tému. Ďalší týždeň sa môžeme o tom baviť, pre každého tak, niečo iné. Ale teda som rád, že si vyslovila práve tú obavu, lebo ja ju mám tiež, že kam to smeruje a práve takéto, tá umelá dokonalosť môže byť potom veľmi frustrujúca pre mladé dievčatá. To ani nemusí byť možno AI, ale naozaj prehnano doupravované fotky, by som povedala, že naozaj je to stále fotka. A niekedy si tie baby myslia, že je to skutočnosť. Počkať, nehádžem všetkých do jedného vreca, lebo máme neskutočné množstvo nádherných žien, ktoré to nepotrebujú. Ale jak to tá baba rozozná? Tá mladá baba, ktorá sa na to pozerá? Presne tak. Tu trošku bude musieť prísť ako keby opäť také vytriezvenie a osvietenie a budeme vedieť rozlišovať a nachádzať tie veci a odhaliť tú skutočnú náhotu od tej maskovanej, ktorá prináša. A na záver by som iba sa opýtal potom to všetko, kde sme sa dostali podľa mňa do veľmi peknej roviny, už také trošku filozofickej, že všetko to, ako sa možno prezentuješ a ako si vybudovala svoju značku alebo svoj imidž ako osoby, či sa pridáš do tábora áno alebo nie. Sex predáva ešte stále? Ja si myslím, že áno. Musím povedať, že žiaľ, aj keď som sa k nemu pridala, ale áno. Takže to funguje. Áno, výskumy to potvrdzujú, že napriek tomu, že ľudia si nepamätajú, že čo predáva,
ale vzbudí pozornosť a zaujme, čiže značka, meno alebo kdokoľvek, kto príde s tou náhotou alebo s nejakým odkazom na ten sex, tak stále predáva. Ďakujem veľmi pekne, že si strávila tento čas v Estetistovi, kde sa teda rozprávame o rôznych premenných, ktoré tvoria krásu a robia tento svet krajším, a ďakujem teda aj tebe, že nám robíš ten svet trošku krajším, a držím ti palce, aby tvoja misia teda ťa doviedla tam, kam budeš chcieť. Ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné. A keďže mojich hostí veľmi rád obdarúvam, tak aj ty dostaneš takýto balíček od Institút Estederm, veľmi kvalitnej a myslím si, že tebe sa hodiacej značky, takže verím tomu, že si užiješ a že prispieje trošku k tej tvojej kráse. Takže ďakujem veľmi pekne. To ma potešilo. Ďakujem, aj taška krásna. Ďakujem, že ste s nami strávili čas. Pre mňa bol veľmi hodnotný a zaujímavý. Aj takýto veľmi ženský a veľmi intimný pohľad na vlastné sebaprijatie a sebaprezentovanie. Mojimi dnešnými hostiami boli Bianka Rumanová a Julia Švehlová. Teším sa na vás opäť v kruhu estetistov pri najbližšej téme. Nápad, hlas aj úspech pre váš podcast. Komunikačná agentúra GetLike.